Čaute, tak jeseň je tu na dneska už okolo 0. Zobral som si prvý raz zimné tretry. Idem skúsiť prejsť z Bukoviny na Pravnač, čo je taký výrazný kopec tu na. Nesmie pekný výhľad na Liptov, zatiaľ je hmla, ale teoreticky dúfam, že by som sa mohol vyškrabať nejak nad ňu a mohlo by to byť celkom pekné, takže uvidíme, ako to vypáli. A hneď v úvode Sesterskej doliny, ako odbočíte z Liptovskej Jany, tak tu majú Bobry, takú lokalitu, kde si stavajú hrádze. A je to celkom zaujímavé, lebo na Liptove je takýchto miest celkom málo, takže toto je hneď vedľa cesty. Možno, že ak tu vydržíte nejak dlhšie čúšať potichu, tak budete mať šťastie a nejakého uvidíte. V lete sa vám tu určite podarí stretnúť pár cyklistov. A takto na jeseň, keď je kosa, už je to tu čistá samota. Touto cestou je to taká asfaltka, ktorou sa dostanete do Malatine. Niekedy sa tu dalo chodiť autami, teraz už je tu zákaz, takže je to také ideálne miesto vyraziť si tu na bicykle. Vyraziť. Už mi mrzne huba. Pred dedinkou Malatina musíte odbočiť doprava na takú štrkovú lesnú cestu, ktorá sa potom ale po chvíľku zmení na takú schovanú asfaltku, takže idete asfaltom po lese. No a naberete smer tak skôr na východ a tesne na hranice lesa a týchto lúk dole si tu všimnete smerom na... Tam je taká kolíbka drevená z perím baby, to je celkom taká zaujímavá stavba, dá sa tam ísť pozrieť. Ale my budeme potom tesne pred ňou odbočovať zase doprava a pôjdeme smerom na juh, na Pravnač. Papa, è principe, su cavallo bianco. Stoj! Kde je bandalíro? Ideš neskoro, zabudol si na nás, Jakub. Utíkej, honem! Andiamo. Tam dole je Malatina, po tejto ceste prichádzate a potom sú také lúky, tam tiež je taká cyklotrasa. Dá sa to obísť a ísť napríklad Kvačiansko dole. A tu je tá stavba z perím baby, ktorú som spomínal. Ale my pokračujeme ďalej touto cestou, budeme s nej odbočovať doprava a zatočíme sa potom na juh, alebo pôjdeme teda smerom na juh. Uvidíme, tá hmla sa troška rozostupuje a nám to vyjde. Neviem, či je to vidieť, ale... Je tu hodne stôp s bicyklov, takže neviem, či dneska, alebo včera, alebo kedy, ale vyzerá, že semka ľudia chodia. No a tuto dnešie som videl aj nejaké stopy mackové, tak dúfajme, že išiel opačným smerom a hádam už včera.
Tieto posledné metre už som len tak po takom chodníku a celkom aj stúpajú, ale už som videl vrchol kopca, takže je to pár metrov. Krásny výlet. Ty kokos.